Vanessa, z dňa na deň si sa stala známou. Prezraď nám, komu za to vďačíš? Tak určite kapele Gypsy Daniel, svojim rodičom, ale hlavne tá veľká ďaka patrí Gypsy Danielovi, že ma k sebe tak zobrali. Čo od teba chcú ľudia väčšinou, keď ťa stretnú? Väčšinou ma ako moc poteší, keď za mnou niekto príde a proste len povie, že jedine ty, alebo že strašne pekne spievaš. A niektorí za fotku, a čo ma tiež veľmi, veľmi teší. Byť slávna a myslíš si, že si slávna? Slávna určite nie. Nevedia o mne všetci aj tak, takže slávna určite nie som. Už si sa niekedy uchádzala v nejakej speváckej súťaži? Zatiaľ len tak v škole, ak nejaké podujatia a tak. Začína sa sezóna festivalov. Kde ťa ľudia najbližšie môžu vidieť a aký ty máš vlastne deň? Je nabitý, chodíš do školy, študuješ, prezrad nám niečo o sebe. Študujem, ešte som na základnej, ale začínam teraz z Hotelová akadémia Cestovný ruch. Najbližšie, nie som si teraz istá, poviem len tak na oko, v Česku. Ale nie som si presne istá, že jak a kde. Ešte jedna otázka, pretože ja viem, čo znamená, keď ľudia ťa zastavujú, chcú s tebou fotku a väčšinou, keď si na nejakých akciách, tak je to dosť veľký rád. Unavuje ťa, alebo ťa to nejak povzbudzuje? Skôr povzbudzuje, pretože je to taká veľká... Že veľmi ma to poteší, keď za mnou niekto príde a že no, môžem fotku a tak. Dobre, ešte nám prezraď o sebe, koľko máš rokov, aké sú tvoje koníčky a čo by si chcela dosiahnuť v živote? Takže ja mám 15 rokov, som zo Spišskej Belej, no a v živote by som chcela dokázať asi, neviem, chcela by som asi skôr pokračovať v tom, v čom pokračujem. A len sa v tom zlepšovať, proste spievať. Ja ti veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem veľmi. Yeah.